vietor na hrebení, ale to je očakávané. Pasáž. Thank you.
cesty. Je to celkom zle značené. Na tejto ceste, že konečne človek zapojí ruky. Nohy môžu trochu tak sa vydýchnuť. Aj keď teraz vyzerá, že to bude čisto na nový pasáž. Tak fajn. Predpokladám, že toto je jedna kopa. Druhá je skrytá. A tam je asi tá tretia. Alebo tá je možno na konci. Chodník môj naprd zrak, alebo odtiaľ nikto nejde stále. Celý čas po červenej. Neviem, kde mám čakať reťaze na tomto úseku. Podľa
na mapy by mali byť niekde behom prvej pol hodiny. Ale čakal som, že to bude tuto na prvom kopci hneď, tak neviem, možno to zle vyzeralo, že len to je technický úsek a treba používať ruky, neviem. Takže dole máme rovinské plesa. Máme smutnú dolinu, odkiaľ som prišiel. A viem, to je celá hrebeňovka. Dole vidno parkovisko.
Hrebeňovka sa ide poza, tam sa vyjde hore do sedla a dá sa toto celé pekne prejsť. Komplet vrátane tejto cesty, ako idem. Tak. Tade tu sa budeme vracať dole. Nevidím ten chodník, vidno ho, ale nie som si istý, či na kamere to vidieť. Je to tamto priamo dole. Spája sa s chodníkom tuto splies, dole na križovatke. Popri vodopáde a zídeme dole na cestu. Lenže to treba ešte kopy prejsť predtým. To nejaké extra na tie reťaze, ale aspoň pre istotu by sa človek mal držať v niektorých úsekoch. Možno to na kamere vyzerá srandovne, ale vôbec to není nejaké terno. Takže obľadový výstup zatiaľ, zostup teda.
že na druhé straně čekají další řetězy. Čo mne chutné, ale ťažko sa mi dýchá. Si rukami. Aby sa nohy oddychli. Snažím sa ísť na reťaze za každú cenu. Mám istotu, že sa viem dobre postaviť. Toto je celkom fun.
klasická pasáž. Toto evidentne treba reťaz. Stačiť sa. Pekne sa zaprieť. A dole. Takto. Takto. V hlave si spievam Peťin pojot Sandu Čorba, posratá chorvátska dovolenka, nakazený to pesničkové, až to nie je dobre. Mám to si radšej zíť, ale normálne thank you.
zůstalo doufat, že toto bylo prostě jedna kopa za nami.
panico. Šlapom. Musím povedať, že počasie je úplne nádherné. Jemný vetrik, teplo, nie až príliš. Tak akurát.
velká pasáž v tomto. Oj, neviem čo od toho čakať. Reťazí by malo byť viac ako na tom prvom úseku, čo sme prešli. Thank you.
dolina. Vyzerá to asi fajne na tej kamere, ale je to fajne.
připravený. Už sedím. To už Blaníkovo toto? Toto rovno, či to je posledná kopa? Parkovisko a z parkoviska idem. Plies. Ale od 6. už nemám chcieť od 6. Najlepšie, lebo tu som nevedel, čo tu čakať, či tu stretnem 1000 ľudí. Reku, idem skoro, lebo... Chodí viac, a keď je takéto počasie, no, vieš, však... potom sa musíš čakávať. No veď práve to tu, neviem ani koľko je hodín, ale podľa mňa také 12. už to je, nemusíš, ani nechcem vedieť. V pohode, takže... Ja som tiež, veď ešte pod mesom v podstate cez Žiarsku. A zo, na Žiarsky spíš? Ešte som zdediný. Je tak, aha, no to paráda. Ja som si auto dole nechal. Dobro, dobro, tak, užij si zbytok. Čau. Pekné úseky. Vidíteš dole. Pekný drop.
vedľa. To je niekde tuto. Ešte ten zostup vyzerá, že je taký dosť technický miestami. A potom už sa vezieme dole a späť. Ostáva dúfam, že stíham várenie gulášu, alebo aspoň krájanie cibule. Všetko je to hodina, no to nechcem vedieť. Ale myslím si, že idem celkom dobrý čas, takže počítam, že dole na parkovisku by som mohol byť ešte pre nejakú dobu. Čaute. Odkiaľ idete? Nie. Idem to zdokumentovať. Jazdy sú extrémne nepríjemné na tom štrku. Človek nikdy nevie, kde sa pošmykne.
to býva presne otočenie. Čakal som, že aj na tejto pasáži budú reťaze, ale vyzerá to, že už sme sa vyreťazovali len tam. A to tu už je len také kamzičenie po skalách. No poďme. To vyzerá schodnejšie. Extrémne dôležité ísť.
Ahojte. Myslím, že toto zakončuje tú zaujímavú časť celého výstupu. Viem, že som filmoval celý čas. No musím povedať, že na to, jak to bolo celé vyhypované, aké je to exponované a šialené a tak, tak je to o mnoho, bolo to o mnoho viacej jednoduchšie, než som si myslel, ale aj tak treba makať. Speciálny pozdrav ešte jednému človeku, ten vie, kto je. A ideme dole na chatu Varikula, až to tu formuje.